A poď strojku! Natočím ja, ty kokot, vyjebány. Vypijeme rum! Zavri, Paťo! Luka! Ty kokot! Zatvorte okna! Šalalala! Lebo tu je zima! Šalalala! Jednekajte volokami! Šalalala! Lebo tu smrdí na kurva! Šalalala! A pôjdeme do lava! Šalalala! Do tej skurvenej dediny! Šalalala! Je tu na piču vzduch! Šalalala! A treba tu vyvetrať! Šalalala! Nevetraj ty kokot! Šalalala! A uje kokot! Šalalala! Nitra prehrala! Šalalala! Skurvené Košice! Šalalala! Vyjebaný spílar! Šalalala! Skurvený štrbák! Šalalala! A treba mi vyskať! Treba mi cíkať! Pozri, jak teče tá kurva! Vyleva sa rieka! Šalalala! Jebať krškaný zatopený! Šalalala! A z celého koryta! Šalalala! Vylieva sa voľna! Šalalala! Vyjebané Košice! Šalalala! A vyjebané Košice! Šalalala! Skurvené rieky! Šalalala! A zakopané do piče! Šalalala! Zatopané, čo mi jebe? Skurvené! A vrtulník! Šalalala! A nás vrtulník! Šalalala! A zatopené polia! Šalalala! A vyjebané rieky! Šalalala! A vidím! Skurvený vyjebaný vach! Šalalala! A vidím! Koľko ti pojebaný! Šalalala! A skurvená! Skurvené pole! Skurvené pole! Skurvené pole! Skurvené pole! Dražovce nemajú klitoris! Vyjebaní cigáni! Šalalala! Vyjebaní cigáni! Šalalala! Vyjebaní cigáni! Máš tu varešku vyjebať? Skurvené dražovce! Už nemáš hlas! Počkaj, Marek, Zedli ste mi počasie! Dočkaj, hej, tam budú gaďovci. Skurvenci! Aha, tu oproti, dočkajte. Dočkaj, teraz. Zabrzdí mu ty kokot. To sú incigáni, to sú incigáni! Cigáň vyjebaní! Daj mu zipu zako. Nie! Hej! Si jebnutý už za 300 metrov! Cigáni, zakrč mostu cigáni! Aj, 3. Počkaj! Ja vám poviem kedy. Koko, na čo mi to sem podávaš? Tu máš fľašu! Neblúdaj nám! Prestaň s fľašami! Ticho! Ideme zase skurvení cigáni! Cigáni, rozliš 3, 2, 1! Skurvení cigáni! Šalalala! Skurvení cigáni! Šalalala! A skurvení cigáni! Šalalala! Skurvení cigáni! Gaďo, maj obledo. Marek, zavri už, kurva! Ja sa stroje! Dobro, teraz skúd! Polícia! Ahoj! Čau! Skurvení policajti! Šalalala! Skurvení policajti! Šalalala! Skurvené viničky! Šalalala! Skurvené viničky! Šalalala! Skurvené viničky! Šalalala! Áno, už je kolidní! Man! Marek, ty čo si vriputaný? Skurvené Barovce! Šalalala! Skurvené Barovce! Šalalala! Skurvený Sobor! Šalalala! A skurvený Sobor! Šalalala!
to je dedina! Slobodná dedina! Obyčajná dedina! Obyčajná dedina! Kruškany mi se ty, môj dojý kokot. Marek, nepáči si. Nikto vás nemá rád, lebo máte Toyoty. Vyjebané Toyoty. Skurvené. Skurvené sediči. Pôjdeme aj tak do piči! Nejasíme po piči! Ty, Marek, nevíš rímovať! Marek, ty kokot, rímuj to! Čo si vás basiček? Sediči. Pôjdeme aj tak do piči! Kurvy. Vyjebané piče. A pôjdeme do piče! A my sme tí dieli, skurvené dieli. Veľké nás nemá rád, Máme dlhé kokoty! lebo my jebali A do ste- kapoty. A ste sami strašne nepríjemné. Máš od... Tým hruboňa! Jeba som ti kúpen, žalala. Jeba som ti kúpen! Jeba som ti kúpen. Vyjebané máme, šalalala. Hrubonieban! Šalalala! Rubo nepaný jebaný, šalalala. Rubo nepaný jebaný, šalalala. Asi toho zajeba na Bratislavu, Juro, nevadí. a jeb viničky. My chceme dojebal. Ruboňa. Si to dojebal! Si to dojebal! Juro to dojebal. A jak to napraví? Ticho, ticho, ticho. A Juri! Do toho! Nitra! Do toho! Nitra! My sme Nitrania. Žiadna spodina! Zavíja Tarik! Žiadna spodina! Pozri, jak teče, kurva. Čo Vyjebaná rieka. Šalalala! Vyjebaná rieka! Šalalala! Vyjebaná rieka. Šalalala. Otvor, kokot! Hej, tak fučí! Učíti kokot dozadu, ne? Fúčite z auta. Šalalala. Fúčite auto. Šalalala. Maďari vyjebáni pred nami! Skurvený. Ale Kristián musí byť vyložený. Ria! Kristián musí byť Hungária! Poďme, Ria! Máme peňaženku. Šalalala. A v nej holí kokot! Pozrite, Maďar, kade sa jebá! Ria! Ria! Hungária! Vidíte niekde policajtov? Dneska nie. Ria! Adrián! Maďari! Hungária! Hungária! Uje, poď! Zabáčajte! Nikto. My sme... Uj, Paco! Nemohli vidieť. Obleč lepšieho, vyzerá jak Chudák vyjebaný! Hej, ty pička! Nikto nás nemá rád, Pozri, jak teče. pretože sme sprostí. Ideš, Jurek. Ideme na diely, Nej sa to dieli. pretože ju zajebeme vodou. Wasabi skurvenej! Autobus! Hej, teraz kom. Nie, nie, Dočkaj, dočkaj, dočkaj. Dočkaj. Dočkaj, ďalší kurva. Kolega! Huligán. My! Dočkaj. Keď má dievča! Prestaň. Ešte nie. Trebajú jebať! A ja 22!
Ja sa jebať nenechám! Jaký je homosexuál? Ty kokot! Maďar vyjebaný! Hudí! Kočovník vyjebaný! Pozri na kokota Maďar. Cegli! Bežáci vyjebaný! 20 ročkov! Prebajú! Do pičovo. Ináč, jak som išiel do koňáru, víš? Tak som videl Micha, jak išiel s fľašou pred sebou. Do toho! Teraz je pesia. Nevadí, ale to je popičie reklama. Do toho! Marek, nikto to nepočuje. Bežáci To vôbec zvíjajú ruky. Ináč, jak sa mi demal, čo som navíjal? Tam je kurva, dočkaj. Kde? Oblejú! A ide ty mi ju, a to je tvoja sestra. Ja si Iba by to To je tvoja sestra. No čo ty druhej. čo robíš? Suseda! Jak som išiel? Jo, čo, jak som išiel? A bežáci? Kde som išiel? Jaj, jak som mi... Pobedi! Poďme do toho! Poďme do toho! Ujem tomu! Silka! Jak som išiel z bada, jak som jebal to pivo a bez jak tam pri mne, že to je škoda, jebe ti, vyjebal som polku, nevidel som, tá kurva, čo sa otvára, ja som to odjebal, on sa mi to neotvorilo, tá piče sa mi odjebal, jebal som vlastne nejaký, že ty kurva, Marek, zavri kurva, lebo zavri. Ty kokot. Marek, kurva na nastavke. Dočkaj. Ty vítania! Chrapu mudí, dajme ti. Kokot, zavri, lebo zavri. Pes nemá rád, pretože je hnedý. Toto vážna cesta, Streme čo. Nie, tu je fajnová Kokot, cesta. autobusom, ty kokot, rozjebe ona, sklášec. My chceme cestu! Tak si mať s nami. My chceme cestu! My chceme cestu! Gaďo, aj sa pojeme. My chceme cestu! Ujeb tomu. Kokot, čo ide 30? Nejaké gumy. Jeba som ti vlaky! Ty šedíme kurvy! Myši do nás dávať foťať. Diely nás majú radšej! Hodí nás dole do piče. Lebo sú není skurvení! Nemám hlavu! Jeba to ti takú budovu! Ty nadávaš, prosím, ty vyprávaš, jak to hovorí? Si proste kokot. Ty kokot chápeš? Si ty kokot chápeš? Ostaň neuvedomuješ. Aj. Ty čo kúkaš? Ty čo je vyrakedaný? A čo je? A čo je? Čo je? Čo je? Žebrák. Jebany! Sme jak šiace stroji. Auto! Turbo! Ujeb tomu! To je sila! Ty kokot, to je sila! Marek, Ty kokot, to je sila. Jaký refrén? To je sila! Ty kokot, To je sila! To je sila! Ešte nie. kokot, to je sila. Maraška sa zjebala! Šalala! Maraška sa zjebala! Marek. Viktor Body! Viktor Body! Starý sa aj pojebe. Viktor Body! Diely! Marničky! Marek je na tuš. Už stačí. Už stačí. Diely! Do toho! Starý kokot kúka aj na spasenie. Čo kúkaš, ty kokot, dávam. Nie, Marek, zatvor to. Zavri ty kokot, dám raz. Poďme nitro! Poďme nitro! Ej!
Pomeň Nitra, hej! Ty Nitrania! Slovania, ty čo trepeš? Nikto nás Daj to na obrubník. nebo jebnutý. Veru čokel! Zlatý retriever! Čo jebnúta som povedal, nech ho zavre. Zavri to bastarda! Kurvený pes! Otvorná ty žebrák! Mač, pusti ma ven! Bazerant ty jebá! Mne sa zjebala flaška pod autom. Maco! Hej, mohol by si! Natáčaj to, ne? Otvorte mi autobus! Otvorte mi autobus! Ivan, ty čo robíš? Ja goblujem! Kde je voda? Daj sem. A son do toho! Martin! Hej, poď sem, Miša! Pomeď, otvorené Ja nie flaše. som najebaný! Marek, snah! Pomeď. Marek, Maja! Neboj sa. Ideme do toho, poď. pomeď na ňu. Poď na ňu! Miša! Čau! Ty... Šalalala! Miša, do toho! Šalalala! Šalalala! Poď sem! Ej! Miša, do toho! Simonko, ide na mnie! Ja mokry! Ja Miša! Vieš čo tam máš? Miša je do toho! Marek je mokrý. Ja som mokrý! A máš to dobre Kristián. Mira! Máme tu loptičku! Máme tu loptičku! Tak sa bude. Ja! Jaký bordel? Hej, psaču misku! Natúci mňa. Yo, gangsters!